Začneme tebou, Daniel. No ty máš tam pripravené. Bo to by bola dlhá kázeň. Veľmi pekne, môžete mu zatlieskať. Každý z vás miluje vraj hru na klavíri. Doteraz ste hrali každý sám a od dnešného dňa máte hrať spolu. Aby niekto mohol hrať na klavíri, aby mohli hrať dvaja spolu, potrebujú sa navzájom počúvať. Mohli hrať dvaja spolu, potrebujú vnímať tempo jeden druhého. Tak to hovoria učitelia na škole, že pozor na zrýchľovanie, že... Aby mohli hrať dvaja spolu, musia poriadne držať tie ruky na klávesnici. Nie v krči, ale uvoľnené. Ak hrajú dvaja spolu, ak sa seknú, obaja sa dohodnú, na ktorý takt začnú naraz opäť spolu hrať. Daniela, Noemi, obaja máte v láske hudbu. Obaja ste strávili za klavírom nie jednu hodinu. A neviem, či ste si vy to tak uvedomovali, že to hranie je v skutočnosti aj taká príprava na manželstvo. Všetko to, čo možno pre vás je už prirodzené, keď si sadnete za klávesy, za klavír, je darom do manželstva. Darom. Aby som bol dobrým manželom, dobrou manželkou, musím načúvať svojmu manželovi, manželke. Musím rešpektovať jeho tempo. Musím vedieť, kedy nechám vyniknúť toho druhého. Aj keď ju objímem, aj keď ma objíme, nesmie ostať v krči. Môj dotyk má priniesť pokoj. Ak náhodou niečo zaškrípe v manželstve, je dobre dohodnúť sa, ideme ďalej spolu. A hudba. Hudba má jednu úlohu, pozdvihnúť ducha.
pozdvihnúť manželku, manžela vyššie. Daniel nerozpráva o ničom inom, len o Noemi, samozrejme, pretože je proste zaľúbený až po uši. A ja teda musím fakt konštatovať, že síce sa stretáme sporadicky, ale vždy ho vidím extrémne nadšeného, šťastného. A to je, Noemi, vlastne tvoja zásluha. A myslím si, že ste sa úplne geniálne našli. Daniel a Noemi, chcete byť originálnym párom manželským? Chcem vám povedať, že ste dvaja úžasní, mladí, supersky talentovaní, krásni ľudia, ktorí sa krásne našli. A tak vám chcem popriať, aby ste nám zahrali originálnu melódiu lásky. Nezabudnite nikdy, že máte sami seba navzájom a že ste dneškom získali v sebe úžasnú oporu, o ktorú sa budete môcť oprieť do konca vašich životov. Aby ktokoľvek z týchto vašich hostí a známych, príbuzných, priateľov, pozrel na vás, povedal, už som počul mnoho o manželstve. A na tom je čosi strašne vzácne a strašne krásne. Ale vaše podanie sa mi veľmi páči. Čo bude znieť, keď títo ľudia budú o mesiac, o rok, o 10 počúvať melódiu vášho manželstva? Čo to vlastne bude? Môžeme sa inšpirovať známymi pri melódii vašej lásky. Ale ja chcem povedať, chcem od vás viac. Ale preto som dal tie vaše prstenie na klávesnicu. Aby ste si vždy aj za tým klavírom spomenuli na to jedno. Podľa akých nôt dnes žijem svoje manželstvo.